dojmy? Pohode. Tak ako je tu dosť posteli, je. Parádne. Tak sa to tu bolo, nič sme nepresovali. Veľmi sa mi to tu páči. Zatiaľ dobre. Dobre, my máme najkrajšie vec, bude to pekné. A na čo sa najviac tešíš, Marek? No, na futbal. Dobre, pozerám, ako vzorne si ukladáš. No na teba bude maminka hrdá. Ale to je najvzornejšia skriňa v celej ŠVP. Takže začiatok bol taký trošku pre deti, ale nakoniec sa nám prispôsobili, ako vidíte. Stali sa aj nehody rôzne, vonka sú aktivity, môžeme mať rôzne, ako napríklad tenis. Руку правую вперед и потом ее назад, и потом ее вперед и немножко потрясать. Мы танцуем буги-буги, поворачиваем круги, и в ладоши и глаз поет вот так. A čo ideš? Ideš na čo? A jak ty mi ideš jehalo? Materinka zemiaková vyskočila z lietadla. Padla ona do guľáša, vystrčila kytadla. Nemôžete bežať. Padla
si robili? Dneska sme robili náramak. Танцуем буги-буги, поворачиваем круги и в ладоши глаз поет вот так. Máme doma medveďa,